Prekvapila ma obrovská ponuka rýb a morských plodov. Chobotničky, ešte živé kraby, makrely s vyhúkaným pohľadom, ďalej sardinky, mušle. Človek si nevie ani vybrať, je to toho strašne veľa. Buongiorno! Ďalšia epizóda zo série Kempovanie s deťmi v Taliansku. Bude obsahovať rybí trh, mekač budúcnosti a omnoho viac. Ale najprv vám ukážem mapku miest, kde sme kempovali. Ako bolo spomínané v prvej epizóde, naša prvá noc bola v Rakúsku. Odtiaľ sme išli do Chioggi, oblasť Sottomarina, kde sme boli 3 noci. Kemping veľmi odporúčam. Veď pozrite si predchádzajúce epizódy. A teraz smerujeme južnejšie a dokonca západnejšie do vychýreného Toskánska. OK, náš posledný deň v tomto kempe. Od rána asi od 7 som všetko balil spolu s Monikou. Stan, prístrešok, stoličky, šaty, proste toho bolo veľa. A teraz je 10:30, hej, takže si spočítajte, koľko to trvalo. Jasné, že ešte raňajky a tak ďalej, ale už ideme do ďalšieho kempu. Približne 4 hodiny vzdialeného. Ale najprv poďme dokončiť úlohu z predchádzajúcej epizódy. Tak fajn, pokus číslo 2. Slúbil som, že pozrieme rybky v tejto Chioggi. Teraz idem sám, deti zostali v aute, takže poďme sa na to pozrieť. Nie je divu, že toto sa nazýva aj ako malé Benátky. Pozrite sa na to. Úplne ako v Benátkach, keď sme boli pred pár rokmi. Ale toto auto ma prekvapilo a asi som nebol jediný. Šoferovať v takej úzkej časti, no prežil som, tak poďme ďalej. A čo je super, že keďže toto sú ako také malé Benátky, tak tu nie je tak veľa ľudí. Pravda, že sú tu ľudia, domáci Taliani a žijú si úplné piánko. Už som blízko, presne na toto bodko. A hneď som tam. Malo by to byť niekde v tej oblasti. Keď vidím tieto stánky s lokálnymi surovinami, tak premýšľam nad krátkou zastávkou, lenže moja misia je časovo vymedzená na rybí trh a späť. Je to tu, rybací obchod. Na toto som sa tešil celý čas, keď sme sa mali dojsť. Takže som zvedavý, čo tu všetko bude. Tu máme vstupnú bránu. A to symbolizuje kto vie čo. Prekvapila ma obrovská ponuka rýb a morských plodov. Chobotničky, ktoré by nasytili celú rodinu. Ešte živé kraby, no čerstvejšie už nemôžu byť. Makrely s vyhúkaným pohľadom. Táto rybka má aj rodný list, lebo keď sa pozriete bližšie, podľa týchto údajov pochádza z oblasti 27, severovýchodný Atlantik. A toto znamená rybolov vlečnými sieťami. Ďalej sardinky, aj zavárané, mušle. Človek si nevie ani vybrať, je to toho strašne veľa. Všade samé čerstvé ryby, mušle a nejaké posledky. Netreba zabúdať, že sú tu ochotní predajcovia, ktorí vám vami vybrané ryby pripravia. Po pár minútach som si vybral. Bude to losos a... Takže zoberieme toto. Mušličky. Grazie mille, ciao! Tak fajn, máme nakúpené, čiže je tam losos a mušle. Tak verím, že to cestu do Toskánska vydrží a potom večer si z toho niečo spravím. Musím sa ponáhľať, lebo som slúbil, že budem len 20 minút maximálne. A mám dojem, že je to trošku viac. A konečne smer Toskánsko. Ale najprv si pospíme, takže tichšie. Detičky, kde sme? V meste Bologna. Sice nejdeme do historického centra, čo by som najradšej išiel, ale aspoň počuť boloňské cikády. Počuť riadne. Možno budú mať v mekači boloňské špagety. Mekačov tablet. Pozrite sa na to. Normálne v mekači majú taliansku tablety, odpadol som. Čo ti dáva? Otázka času,
kedy to príde na Slovensko. Dúfam, že čo najneskôršie. Čo sa týka cien, ja neviem, mne to príde také jak na Slovensku. Neviem, či. Keď tu máš menu, ja neviem, mne to príde také rovnaké. Big Mac 5,50, to ešte nie je menu, ešte trošku aj menej. A Happy Meal 4,70, tuším, že aj na Slovensku je takéto nejaké podobné cene. 2x large Happy Meal. Aha, to je presne pre nás, aha. 2x large McMenu, 2x Happy Meal. No vybavené, no. 22,30, tak poďme do toho. Ešte som tu našiel niečo také, že Eurosever. A to je, že Italian Panzerotti with tomato and mozzarella. Rozmýšľam, či si skúsiť, ale však vyskúšajme. Takže dve veľké menu, 2x Happy Meal a k tomu tieto talianské srandy nás vyšlo 24 €, čo je podľa mňa fajn. Aj tie koláče sú úplne iné. Páči sa vám taliansky mekač alebo slovenský? Dajte vedieť do komentáru a ešte hoďte like a odber. Grazie. No, toto je to talianské. Sfiziosita. No, čo je? To sú nejaké pyrohy, nie? Maminko, nejaké pyrohy. Pripomína mi to ten langoš. Taký langoš splnený pizzou. Späť na cestu. A sme nasytení kontroverzným stravovacím reťazcom. Keďže žiaľ inú rýchlu možnosť sme nemali. Aj keď sme tam raz za rok, nás to nezabije. Či? Tu máme mýto a ako vidno, už je to self-service. To znamená, že už tam nie je žiadny Talian, ani žiadna Talianka a musíme si to sami vyklikať. Takže, čo sa týka tohto mýta slavného, zoberieme kartu, ktorú sme mali na začiatku. Že elektronicky. La carta, áno, la carta. Dobre, čakáme, keď to spraví. Ritirare la tessera. Arrivederci. Arrivederci! Decathlon taliansky. Keďže sme kemperi nováčkovia, tak som ešte kúpil ďalšiu vec. Je to hlavne z toho dôvodu, že bolo dosť málo miesta, keď sme mali ten plynový varič. Takže z toho dôvodu máme takúto srandu. Ďalšia vec, tento organizér, ten nám strašne chýba v našom stane. Jakým čo robíš? Povedal, že to je iné v Taliansku kúpiť ako na Slovensku. Mimochodom, ceny sú tam úplne rovnaké ako na Slovensku. Takže keď nejaké položky zaujete kúpiť, alebo prídete na to na samotnom už kempingu, že čo potrebujete, stačí ísť do Talianska alebo hoci kde po Európe a máme tu tento obchod. Toto nie je reklama, odporúčanie. Posledná mýtna stanica pred miestom, kde pobudeme už dlhší čas. Na rozdiel od Slovenska, Taliani vôbec nemajú diaľničné známky. Majú spomínané mýta, ktoré sa líšia dĺžkou, ale aj cenou. Bude na mýte fyzický pracovník, alebo je stanica vybavená automatom. Čo je lepšie, to už nechám na vašom zvážení. Len pripomínam, že pri automate si svoju triviálnu znalosť taliančiny neprecvičíte. Ak by som si mal vybrať, či je lepší mýtny systém v Taliansku alebo diaľničná známka u nás, sme na tom lepšie. Len si predstavte, že by ste napríklad z Nitry do Bratislavy pri každej jazde diaľnicou platili približne 7 €. Nemysliteľné. Mille grazie. Arrivederci. Fajn, konečne. Fyzická, mýtna, Talianka. Maminka, konečne tam nebol len robot. Konečne, po celodennej ceste s viacerými prestávkami sme tu v kempingu Mareblu. Ale o ňom si povieme v ďalších epizódach série Kempovanie s deťmi v Taliansku. Tak nepremeškajte a dajte like a odber, nech vám to hneď pípne. Každopádne, poďme ešte dole k nášmu novému miestu a dajme si taliansku špecialitu. Tatinko, čo robíš?
Robím toho lososa z rybieho trhu, čo som bol ráno, teda na obed. Vyzerá dobre, ako vonia úplne ako more, to je, nedá sa porovnať, To sa nedá porovnať, s tým, čo kúpujeme napríklad v Bile alebo v Lidli na Slovensku. To proste Ukáž? dali von z mora a Vyzerá to dobre. vybavené. Vyzerá to dobre. Adulka? Adulka, na čo čakáš? Na lososa. Na lososa. Tešíš sa? Tak tu máme auto. Tu je tatínko. Tu sú stoly. Ale ešte staň nemáme. Čo môže byť lepšie ako najčerstvejší losos práve ulovený a dovezený do Talianska? Kúpil som ešte mušle, len fakt neviem, ako z toho spraviť recept. Tie mušle vyzerajú nejak takto. Tiež som to kúpil na trhu. A zatiaľ som sa k tomu dopatral, že contiene molluši znamená obsahuje mekýše. Bachnem všetko do vody a verím, že sa to nejak otvorí, lebo je to zavreté. Je to úplne zavreté. Vidíš? Zavreté. Tak snáď tá voda to otvorí. Veľké zistenie, už viem, čo to je. Je to slavka stredomorská. Aspoň podľa mobilu. Pozri na to. Už sa to otvára. Popravde ani som nepozrel recept, ale otvára sa, áno. Detičky. Počkaj, dám ťa hopiky. Vidíš? Otvára sa a vnútri je také papanie. No. Pár minút to nechám variť a potom to bude hotové. OK, takže asi je to už hotové. Slávky sú úplne otvorené a môžeme papať. Asi som to už aj prevaril, ale tak robím to prvýkrát. Dnešná večera. Mušle. A ako sa hovorí u nás na Slovensku, čo si navaríš, to si aj zjedz. Aj keď mám pocit, že to platí len pre slovenské jedlá. Historická chvíľa. Počkaj, môžem aj rukami, neviem. Zoberiem si toto. A chvíľu iba. Neviem, že to je živé. Je to uvarené, Ady, ale živé to nie je. Asi. Aké? Super, výborné to je. Vôbec som to nemusel ani soliť, ani nič. Wow. To to nejde. Morské kura. Alebo skôr morská žuvačka. A čo je super, že toto asi, neviem, kilo to bolo, Monči. Asi kilo a nejakých 5 eur. A takto vyzerá vnútrajšok. Ja som Mojipka. Žiadna perla tam nie Som je. Mojipka. Na tomto mieste budeme 7 nocí, takže vám ukážem, ako postavím stan. Stavanie stanu nie je až tak náročné. Pri prvom stavaní odporúčam, aké možné videonávod, kde sú ukázané konkrétne kroky. Keď raz pôjdete na stanovanie, je potrebné si všetko premyslieť dopredu. Nie je to ako v hoteli, kde len prídete a ubytujete sa. Tu si musíte svoj hotel postaviť. To by malo byť už všetko. Aspoň si myslím na dnes. Zajtra pokračujem s prístrežkom. Každopádne ukážem vám, ako vyzerá naše kráľovstvo. Takže tu máme predsieň. Tu je detská postielka. Toto je akoby vratnica. Buď ja alebo Monika tam spíme. A toto je hlavná spálňa. Tam Ady, Efi, ja niekde tu medzi, alebo Monika. Takže takto to u nás vyzerá. A objednávky príjmame len cez Booking. Je na čase si už oddychnúť, takže dobrú noc. Zajtra pokračujeme, sme na novom mieste 7 nocí, kde si prejdeme zo pár krás Toskánska. Čaute.